Plnú verziu tohto videa si môžete pozrieť bezplatne na garáž.tv. Link je v popise pod videom. Adam, poď už. Úplne nová Kona. Teraz so zľavou až do 3500 eur. Žite bez obmedzení. Menšie mestské crossovery sa stali v Európe hitom a preto nečudo, že CHR-ka si za krátky čas existencie získala popularitu. Ja s ňou pár dní jazdím a musím povedať, že napriek tomu, že tento model je relatívne nenápadný v tom zozname modelov Toyoty, tak prekvapuje a exceluje takmer v každej kategórii. Nie je to náhoda, pretože Toyota druhú generáciu CHR-ky postavila špecificky pre európsky trh a európske chute. Je ako takéto dobré Kung Pao. Tá najlepšia kvalitná chuť Ázie, odladená pre chuťové poháriky Európy. Áno, aj servírovanie na tanieri je ázijské. Nezrádza recept prvej generácie, akurát je vyrysovanejšie. Zaritému vyznavačovi európskych vajíčok natvrdo a la Audi A4 B6 neulahodí, ale kto zvládne sem tam aj ostrokyslú, príde si na svoje. Malý štipľavý transformer. Vášo, máme to voľné? Áno, je to voľné. No dobre, tak poďme rovno do športu. Z normálu a skúsme, ako to zrýchľuje. Pohon prednej nápravy a maximálka 180 km za hodinu. Toto asi veľmi štipľavé nebude. Dajme si teda plnou lyžicou. Ej, tak žiadny launch control sa nekoná, aj keď nechajte sa oklamať, je tam 223 koní a 7,4 sekundy na stovku. A ten CVT vysavačový efekt je celkom naozaj pekne odtlmený. A pozrite teraz, čo robí ten podvozok. Predtým, ako ma odsúdite z preháňania, sa pozrime, čo CHR-kine 20-palcové obutie v zákrute čakalo. Jej podvozok cez tieto jamy v odstredivom zatočení ani nemrkol. A teraz naopak, čo urobí v zákrute? Na kamere žiadna dráma. CHR-ka s prstom v nose. A takto, upokojíme sa. CHR-ka vie aj pekne zatáčať. Dá sa na nej vyšantiť, ale ako vieme, hybridy od Toyoty sú stavané hlavne na spotrebu. A tá je jednoducho famózna. Na diaľnici 7,2 a na našom kombinovanom okruhu rovných 5 litrov benzínu. K najlepšej spotrebe v meste sa ešte len dostaneme. No a samozrejme, ako ste si už všimli, ja nemám hybrid, ale plug-in hybrid. Čiže viem jeho 13,6 kWh batériu doma nabíjať, a to maximálne 6,6 kW. Auto je tak pripravené vyraziť do mesta za príjemné dve aj niečo hodinky. A
a potom sa dejú veci. V meste sme dali spotrebu 16,8, za čo by sa nehanbil nejeden elektromobil, a dojazd 71 km, čo už je na dennú porciu v meste a okolí až. Ticho v kabíne vtedy ruší len pípanie hojných, úniou prikázaných asistenčných systémov. To ticho nie je dôsledkom iba elektrickej jazdy. Komu v Korole vadí slabšie odhlučnenie, v CHR-ke nájde riešenie. Trojvrstvové okná a lepšie odtlmenie podvozka. Jediné, čo mi vadilo, bola dosť značne asistovaná jazda. Ak ste zo starej školy, tak si na zásahy do riadenia a brzdenia budete musieť trpezlivo zvykať. No a pre toto presne by som v tej rade nechcel mať 20-ky. Vyzerá to nádherne, ale pozrite, hoci ktorý z týchto kameňov mi tu môže byť osudný, čo sa týka bočnice. Ako ste aj videli, tá baterka tiež oveľa viac visí zo spodku, ako pri hybridnej verzii. Práve sme ju zľahka škrtli. Dobre, takže dostal som sa cez také najhoršie, čo sa týka svetlej výšky. No a teraz som zvedavý, kam až to dotiahnem, čo sa týka pohonu. Ale to si musím tiež dobre vybrať. A ja som si myslel... že to dotiahnem niekde tam, do toho najstrmšieho stúpania, a že tam skončím a poviem, OK, tak tu táto verzia končí. Ale nie, spravím to tu. OK, tak tu táto verzia končí. Tak, kde Šulko končí, tam ja začínam. Pretože hoci má viac výkonu k dispozícii, všetkých 223 koní posiela len na prednú nápravu. Zatiaľ, čo moje o niečo skromnejšie stádo 197 koní poháňa všetky 4 kolesá. Áno, tí pozornejší správne tušia, že jeho CHR-ka využíva pohon z Toyota Prius, zatiaľ, čo tá moja je v podstate prekarosovanou Corollou Cross 4x4. Konkrétne prednú nápravu mi poháňa 2-litrový benzínový štvorvalec a 83 kW elektromotor, zatiaľ, čo tú zadnú 30 kW a 87 Nm. A áno, nie sú to veľké hodnoty, ale na takéto popostrkovanie to stačí. No a odlišný pohon sa prejavuje aj mierne odlišnou spotrebou. Tu sa dostávame k sľúbenému zlatému klincu. V meste totiž hybridná štvorkolka zajazdila spotrebu 3,5 litra na 100 km. Na okruhu to bolo 5,5 a na diaľnici 6,5 litra na 100 km. No, zdá sa, že tu mi aj to popostrkovanie už prestáva stačiť. 30 kW je 30 kW, ale keď je tu veľa blata, to nič. Skúsim si ja cúvnuť. Každopádne rozdiel oproti Šulkovej CHR-ke tu je poznať. Predsa len táto tu má aspoň snahu sa trošku pohnúť. Či? Snaží, ale... Ne, dobre, nejdeme ju trápiť. Z CHR-ky proste offroad nebude a tak nemusíte pristupovať. Ale na taký ten popostrk to skrátka stačí. Ak máte pocit, že aj štvorkolka CHR-ky bola v tomto teréne nemohúca, tak si pozrite, aký problém bol z tohto miesta vôbec vycúvať. A to som sa úprimne bál, že ak sa vašo chytí a vybehne do kopca, bude veľké riziko zošmyknutia sa bokom dolu svahom. Jednoducho, toto blatko bolo zradné a naše obutie letné. Vidíte, že aj ten malý rozdiel v pohone 4x4 versus ne 4x4 dokáže urobiť veľký rozdiel vo výsledku, pretože ja som tam skoro ostal. Vaša, čo by si bral? Ja by som bral jednoznačne 4x4 verziu, na čom je plug-in hybrid. Rozdiel spotrebe nie je tak veľký, dostane ma to ďalej. Za mňa úplne v pohode toto tu. Musím s tebou súhlasiť, páči sa mi, ako plug-in hybrid jazdí. To ECVT je tam skoro úplne absentujúce.
Tá väčšia baterka dovolí viac rekuperovať, aj po štúrci som došiel vlastne až do Bystrice na elektrinu. Aj to nabíjanie dáva nejaké možnosti, ale ten cenový rozdiel je tam veľký a tá 4x4 sa sem tam naozaj hodí. Ale celkovo musím povedať, že veľké prekvapenie je krásne jazdiace auto. To, či vám už veľkosť vyhovuje a design, to si zvolte sami, ale v podstate je to ďalší výborný vydarený plug-in a hybrid od Toyoty. Ďakujeme za sledovanie, ahoj. Čaute.